Ako na aplikáciu Mojo. Aplikácia Mojo je úžasná v tom, že môžeš tam tvoriť zdarma. Titulky sú veľmi fajn, tvorí to veľmi dobre tie titulky. Nemusíš si stiahovať žiadnu aplikáciu, ale môže ti to tvoriť aj veľmi rýchlo tvoje reely, keď nemáš čas natáčať, že máš nejaké fotky alebo máš nejaké krátke videá, tak ti to veľmi pomôže. Tá aplikácia vyzerá takto. Je taká oranžovo-žltá s 3 čiarkami, takže si ju stiahni v Google Play alebo Apple Store, kliknem na ňu. Ona je aj platená, aj neplatená. Ak ju budeš stiahovať prvýkrát, tak bude samozrejme tá aplikácia chcieť, aby si kúpila a budeš tu mať taký krížik, len vidí s tým krížikom ťukni na ten krížik a dostaneš sa, vidíš, do zdarma verzie. Máš tu rôzne naozaj šablóny, krásne, od vymyslu sveta. Môžeš tu pridávať svoje spomínané fotky alebo videá, čo len chceš. Všetko, čo je so zámkom, je platené. Čiže my budeme hľadať nejakú aplikáciu alebo tú šablónu, ktorá je neplatená. Tuto hore som videla. Napríklad táto je neplatená. Ťuknem na to použiť šablónu a zoberiem ma to do galérie môjho mobilu. Čiže pridám si tam. Vidíš, tu dolu ti už dáva, že koľko fotiek by si mala pridať. Takže pridávame. Môžeš niektoré aj skopírovať a tak ďalej. Teraz dám ďalej a už mi pracuje. Ja som si to stíšila. Vidíš, že máš hneď vytvorený reel. Tu dáš, že uložiť. A pekne sa ti stiahne a teraz sa ťa pýta tá aplikácia, že či to chceš hneď zdieľať na svoje sociálne siete. Na to veľký pozor, nikdy to nerob zo žiadnej aplikácie, pretože aplikácia berie tvoje údaje a môže sa ti tam niekto dostať do tvojich takých tých citlivých údajov. Takže vždy uložiť video a uloží sa ti do galérie tvojho mobilu a môžeš ísť bez vodoznaku na Instagram, na Facebook, na Pinterest, kam len chceš. Ideme naspäť a teraz ešte čo tu môžeme robiť. Takže vyjdeme preč. Ideme ešte raz do tej aplikácie. A zase mám tu nejaké video, napríklad tu sú videá. Zase mám nejakú šablónu. Dám použiť šablónu. Zoberiem ma to do tej mojej galérie môjho mobilu. Dám ďalej. A teraz tu môžeš ešte dávať rôzny text, môžeš si tu vyberať hudbu, môžeš média, to znamená, že zase nejakú grafiku pridať, alebo fotky, čo len chceš. Vždy dávaj pozor na to, aby to nebolo platené. Môžeš si to zmenšiť, zväčšiť a tak ďalej. Zase uložiť alebo vymazať. Takže ideme naspäť. Urobíš to isté, čo sme urobili s tým predtým. A teraz ti ukážem, ako tvoriť titulky. Otvoríš si tú aplikáciu, tu hore máš tvorca titulkov, vyberieš si, ja tu mám také krátke video moje. A tu máš, vidíš, že zámok na jednej a na druhej záložke preložiť titulky, čiže nechceme prekladať a neodstráni nám to pauzy, odstráni ti to len v tej platenej verzii, ale chceme aj efekty. Potvrdíme, dáme pokračujte a už tá aplikácia pracuje. Ide to veľmi, veľmi rýchlo. A za chvíľočku to budeme mať hotové. No a už to je. A teraz máš tu rôzne možnosti, ale zväčša sú platené, že aké to písmo môžeš mať, aké podfarbenie. Takže necháme takéto. Ideme ďalej. A teraz môžeme si to ešte tu zmeniť. Môžeš si tu zadať svoju farbu. Tu zadávaš farbu, farebnosť. Napríklad ja mám takú zlatú, brandovú, ty si tu určíš, ako chceš. A teraz, keď si to pustím, dáme uložiť. Budeš to mať teda s tým vodoznakom Mojo, ale to vôbec nevadí. Môžeš si potom cez to prekryť nejaký gif alebo niečo tam napísať. No a teraz zase uložiť video, dáme ho uložiť a pustíme si ho.
my sa vidíme posledný krát o 19. v rámci výzvy. Dnes to bude o cenotvorbe, niečo málo o marketingu a predaji a samozrejme aj o technice. Takže takto krásne ti Mojo vytvorí titulky. Verím, že si sa naučila niečo nové, pozdravujem ťa a teším sa pri ďalšom videu alebo nejakom tipe či rade.